Prvou rečníčkou bude práve pani spravodajkyňa. Ďakujem pekne. Kedves kollégák, kedves biztos... Milí kolegovia, vážený pán komisár, návrh by mal zmeniť smernicu číslo 15 z roku 2002 v oblasti sociálnej ochrany. Návrh komisie sa týka troch otázok. Poprvé ide o samostatných vodičov, ktorí by mali byť vyňatí. Potom ide o upresnenie pojmu nočná práca, respektíve ide o použitie zákona a jeho zlepšenie. Zákon je doplnkom zákona a vzťahuje sa len na vozidlá nad 3,5 tony. Už od začiatku by sme mohli vyňať vodičov menších vozidiel. Výbor pre otázky zamestnanosti túto zmenu zamietol. Pri príprave zákona došlo k niekoľkým omylom, ktoré by mohli ovplyvniť poslanci. Spochybniť možno jednu vec. Odborníci tvrdia, že ak tento návrh by komisia zamietla, a potom sa táto smernica bude vzťahovať aj na samostatných vodičov, tak to určite nezlepší bezpečnosť na cestách. Štatistiky dokazujú, že vodiči nákladných vozidiel sú vinníkmi len v 6% prípadov a únava spôsobuje len 0,06% nehôd počas teda času stráveného za volantom. Ide aj o úpravy, ktoré pochádzajú z iného usmernenia, to je 561 z roku 2006. Ide o doplňujúcu činnosť a nemožno sa teda odkazovať na tento právny predpis. A ešte druhý bod, ktorý som chcela spomenúť, je ten, že odbory sa domnievajú, že samostatní vodiči bez tejto úpravy môžu pracovať dokonca 86 hodín, ale nariadenie presne hovorí o tom, koľko možno šoférovať. Za 2 týždne je to 45 hodín za týždeň. Na to existujú predsa aj tachografy, ktoré to všetko merajú, takže tí 86% ako pracovný čas je úvaha, ktorú žiaden štatistický údaj nepodporuje. Tretí bod, ktorý som chcela spomenúť, návrh komisie chce pole pôsobnosti tejto smernice rozšíriť len na zamestnancov a zdanlivo samostatne pracujúcich vodičov a úpravy pracovného času sú určite dôležité pre ochranu práv zamestnancov, ale u samostatného vodiča je zamestnávateľ aj zamestnanec tou istou osobou a preto by sme sa nemali chrániť sami pred sebou. Štvrtý bod hovorí o tom, že ak sa pozrieme na argumenty, tak sú tu skutočné dôvody. Sociálny dumping. Nikto by tu nemal byť zavádzaný. Samozrejme, že samostatne pracujúci vodiči by mohli byť nepríjemnými konkurentmi, rovnako tiež vodiči z nových členských krajín. Musela som si tu všimnúť, že sa tu opätovne objavuje ten duch toho poľského inštalatéra, tak povediac. Určite je tu už je tu možno hovoriť o fenoméne, ktorý nie je len v oblasti cestnej dopravy a jeho úpravy sú potrebné nielen tu. A to je ten taký zdanlivý pracovník, podnikateľ. Je to naozaj celoeurópsky problém. Treba ho riešiť a celkom jasne sa to odzrkadlilo aj v pozmeneniach. Pokiaľ ide o pozmenujúce návrhy ALDE, tie vychádzajú z návrhu komisie a rada podporuje túto problematiku a za to jej chcem poďakovať a budeme o tom aj hlasovať oddelenie. Ešte snáď veta. Náš kompromisný návrh hovorí o tom, že členská krajina môže rozšíriť pole pôsobnosti aj na samostatných pracovníkov.
Teraz dávame slovo pánu podpredsedovi komisie Siim Kallas. Nech sa páči, máte slovo. President, Madam Rapporteur, honorable members. Pani predsedníčka, dámy a páni, dnes tu diskutujeme veľmi zložitej a